Vrásky na čele trápia veľmi veľa žien, ale aj mužov. Ja som mala pred niekoľkými rokmi ešte veľmi hlboké vodorovné vrásky na čele a takisto aj veľmi hlboké vrásky medzi obočím. Počas týchto rokov, ktorým sa venujem tvárovej joge, som si našla niekoľko bodov a pravidiel, ktorými sa držím, aby som tie vrásky zjemnila alebo úplne odstránila. Tá prvá vec je, že sa budete snažiť vedome čelo nekrčiť, čiže upravíte mimiku. Porozmýšľajte nad tým, kedy čelo zvyčajne krčíte. Asi to bude, keď sa veľmi sústredíte, alebo keď sa hneváte, alebo keď veľmi silno svieti slnko. Noste slnečné okuliare. Zabránite tak krčeniu čela, krčeniu celého očného okolia a zároveň aj jemnú pokožku okolo očí chránite pred slnečným žiarením. Premasírujte si čelo niekoľkokrát za deň, väčšinou keď ste v strese, unavení, sústredíte sa, sedíte pred počítačom, vtedy zvyknete tie svaly napínať a vlastne tie svaly sú v krči a vy ich potrebujete trošku zrelaxovať. Urobte si veľmi jednoduchú a kratučkú masáž. Masáž čela. Začneme od stredu, masírovať od koreňa nosa pekne až k vlasovej časti. Niekoľkokrát prejdeme. Potom položíme si prsty alebo ruky nad obočie a pomaličkým ťahom jemne premasírujeme tvár smerom k spánkom. Posunieme okuštík vyššie a znova premasírujeme. Toto môžeme urobiť niekoľkokrát a je to veľmi príjemné aj večer, keď ste unavení po celom dni si urobiť takúto jemnú masáž čela. Potom si položíme jednu ruku na jednu stranu čela a druhou premasírujeme celé čelo. A to isté zopakujeme niekoľkokrát. Ideálne je použiť nejaký olej, mandlový, kokosový, argánový, prípadne pridajte kvapku esenciálneho oleja. A na záver urobíme takú masáž cikcakovú a prejdeme z jednej strany a zase cikcak hora dole na druhú stranu a na záver zase od stredu smerom k spánkom. Pokiaľ zvyknete podvedome krčiť čelo aj počas noci, vyskúšajte náplastie na vrásky Fraunis. Nájdete ich aj v mojom e-shope na stránke www.tvarovayoga.sk/e-shop. Tieto náplastie napomáhajú vlastne relaxovať svaly počas noci a menia svalovú pamäť. Ráno, keď sa zobudíte a dáte náplast dole, tak je pokožka veľmi pekná, jemná a rovná. Tak skúste. Môj kompletný program nájdete v e-booku Ako omladnúť bez plastického chirurga. Je doplnený o veľa teoretických informácií, ale aj inštruktážnych videí, množstvo tipov a príkladov, ako si tvárovú jogu osvojiť a zakomponovať do svojho denného programu. E-book nájdete na stránke www.tvarovayoga.sk a v českom jazyku na www.obličejovayoga.cz. Vedome čelo nekrčte, noste slnečné okuliare, premasírujte si čelo. Počas noci používajte náplastie na vrásky Fraunis. Cvičte tvárovú jogu a nezabúdajte ani na hydratáciu pleti a jej výživu pomocou sér.